Ahojte milí poslucháči, ahojte milí diváci, ahoj Miloš. Nazdar chlapci, nazdar poslucháči a diváci. Ahoj Maťo. Ahojte všetci prepínači. Poďme prepínať, máme tu toho strašne veľa, normálne som na seba nasratý, že som tam toho strašne veľa. Mm. A poďme si porozprávať teda, že čo si môžete pozrieť na jednotlivých streamoch, ako aj v kine. Bude tu niečo veľmi zaujímavé, tak sa teším a môžeme začať teda pani, áno? Poďme na to. Poďme na to. Takže prvé, čo si chceme odporúčať je seriál Monsignor Spade ktorý má 6 dielov a vyzerá ako klasická detektívka, ktorá ma absolútne nezaujímala. Potom som si pustil trailer a trošku sa to jemne zmenilo. Čiže dostaneme sa ku komisárovi, ktorý už končí, chce mať kľud a zrazu idú po ňom. A to mi stačilo. Presne v tom momente som vypol trailer, uh -huh. že som si to nechcel prezradiť. Takže som to celé nedopozeral, neviem ako vychal Bude to na EMC, takže niekto to zoberie. Dáme Počkej. si tu aj plagatík. A tento Cliff Owen, ktorý kedysi vraždil mrkvou ma zaujal, začína to byť taký nový, postarší, skvelý herec, ktoré, ano. na ktorého ano. sa veľmi dobre pozerá a je charizmatický. Len ano. absolútne nemám šajnu, či to je podľa nejakých knížiek, predloh, alebo... Ani ja človeče, ale ako mne stačilo to, že, je to, že to má pod palcom eh, režisér, ktorý nám spravil eh, Dámsky gambit, či eh, ten no, úspešný seriál o tej škótskych no. Scott Frank, takže mne, preto, mne to predalo iba toto meno a chcem to vidieť. No a trailer a taktiež aj Československá filmová databáza nám pekne uvádza, že je to vlastne podľa knihy, že je to známa detektívna postava. Uh -huh. A o ktorej si ja, som ja doteraz vôbec nepočul. Takže vyzerá to zaujímavo. Historická detektívka. Mám tam len jeden taký problém. Máme tam aj nejaké ženské protagonistky a tie vyzerajú, že sú celkom drsné. Uh -huh. bolo tam zo pár takých úderov, pri ktorých si hovorím, že to boli celkom fejkové údery a uh -huh. No, miloš, ve... vieš čo, spravíme jednu celú reláciu, kde môžeš hodnotiť údery žien. Nemusia byť iba údery žien. Môžeme tam dať napríklad, ktorý je náš najobľúbenejší typ, ktorý máš 30 strihov pri preskakovaní plotu? Liam Neeson. Áno. <rý> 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 Mohli by sme si niekedy urobiť aj takúto reláciu. Tak dáme nejakú reláciu údery versus, versus plechy. Čo ty miloš? No, no to Udech budeš to pokaz, viesť. Čo? Čo? <rý> Ale späť k tomuto seriálu. Takže klasická detektívka ešte zatiaľ nevieme, že ktorá streamovacia služba ju mohla zobrať u nás. Nie, nie, lebo je to na AMC+, a viem, že to väčšinou tam býva aj Walking Dead a vždy, uh -huh. zo, niekto ich vždy zoberie, takže uvidíme, uh -huh. Nakoniec ešte. Konec to zoberie asi torrent.sk ale... <laughs> torrent alebo nejaký share. Dobre, uh -huh. poďme ďalej, a to, toto mi normálne vyrazilo, ste pripravení? Poď. No. Nový Zoro. What the fuck? <laughs> ano, no vy... Aj mne ja, to vyrazilo. Ja, ja, ja sa vám ne? priznam, keď som bol mladší, tak som videl úplne všetko so zo oh, Strašne sa mi to páčilo, lebo mm. no mi to prišlo taký taký Mexico Jackie Chan, <laughs> ktorý všetko vie, a ja som chcel všetkým robiť zetka na chrbáty na hrude a Antonio Banderas to vyšvihol do blockbusterových rovín a toto si zobralo, teda je to Amazon Prime a vôbec to nevyzerá zle? Trailer naozaj tak nevyzerá a úprimne musím aj ja povedať, že sa teším, pretože ja som tiež vyrastal na Zorovi. Je to jeden z mála seriálov, ktorý dávala aj naša káblová televízia, alebo vtedy ešte terestriálne vysielanie, či čo to bolo. A toto bol jeden z tých hrdinov, ktorých sa mi strašne páčilo. Akože kulová maska, i keď je jasné, že ako v štýle Supermana, však máš iba pásku cez oči a klobúk, niekto ťa predsa spoznať musí. Mm -hmm. Ale tá symbolika toho hrdinu, toto je hrdina, pre ktorého je česť na prvom mieste. A samozrejme že keď potom prišli filmom s Antoniom Barder Banderasom a jeho veľkým učiteľom Seanom Conery. Antonio Dobre, tak to nie. <laughs> veľký veľký učiteľ, to. tak skvelé filmy a teším sa aj na tento seriál. A je to konečne niečo, k čomu sa dopracujeme aj u nás na Slovensku? Vidím, že to no, má byť na Amazon Prime. Je to jednoznačne, to, hmm? to bude. Účite na Amazon Prime, no. no. Martin, ty ako tento Mexico Ninja. nechám to na vás, nechám to na vás a potom ak mi to odporúčite, tak si to dám. Nemáš rád Zora? Mám rád zora toho starého, proste. Ja mám rád temného, proste väčšinou odohrávajúce sa v noci a toto mi príde až také moc farebné a také moc jan. Ktorý zoro sa odohrával v noci, však tento chlapík nemá ten problém. Ten z Bandera som to bolo väčšinou také, že... Je, to bolo cez deň. Vždy, vždy išiel ja, tam cez... si, že to bolo temnejšie. Áno, áno. veľa to ohňa. No, ale to no, nebol to, to bol ten jeho pokračovateľ. Mm. Dobre, poďme ďalej, nech sa yes. mi tu chlapci nepobijú. Lebo... <laughs> a Miloš má dneska ostre lakte. A vybral som vám aj dobrodružný dokument, ktorý sa volá Skutočný život Brouka. A neuveríte, je to o Broukoch. Mm. Je to taký National Geographic, však to je odtiaľ. A máme tu, je, je to no, prírodopi, prírodopisný, ale akože komentovaný vtipne, tou akvafínou. Takže máme tu reálny hmyz. A... No, tá akvafína je uh, americká Adela. Lebo je v každej riti už tiež. No, vraj tady, je. No komička, herečka, tak tiež uh -huh. aj reperka? No, to reperka, neviem, to by som sa neodvážil. Uh, niekde to, čo na Wikipedii sa o tom píše. Verím, že je určite <laughs> <je> všetko. <vtipná>, <laughs> je vtipná. Veď bola aj v mm. Shang-Chim. <laughs> áno, bola aj v shang uh, Nedabovala, alebo nerobila taký ten hlas aj vo filme Barbie? Taký, ktorý... to možné ona robila. Ktorý je to možné, áno. Ale späť k tomuto dokumentu, je to veľmi, veľmi pekne natočené, až človeku sa nechce veriť, že, že to nie je CGI, že, to, že, tam nie sú žiadne vizuálne efekty, lebo aj tí pavúci tam vyzerajú strašne roztomilo. Uh -huh. A myslím si, že už niekedy v minulosti podobný projekt existoval, ale o takých tých uh, maličkých hlodavcoch vlastne uh -huh. a o, o, ich živote napríklad v púšti. To bolo, to bolo tiež veľmi To, to natočené ako nový akčný film od Michaela to Bea. Čiže som to dával v kine, sa na to čumel a tie deti úplne infarktové stavy a ja s nimi. A teraz hmyz, no uvidíme, že či dokáže tento dokument atraktívniť aj pavúkov. Moja manželka napríklad neznáša pavúkov. Aj moja aby som ani na Spider-Man radšej chodila. Dobre, pomeračte ďalej. Počkaj, a kde toto budujeme, budeme môcť vidieť? Na Disney ⁇ Plus. áno, oni tam Disney ⁇ to, to, to Disney to, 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 to No a teraz máme niečo pre Miloša, ideme do neho niečo narvať. Mm, oh, druhá nie. sezóna Narvala, Miloša. <zík> Nemerím, že to toto prišlo. Fakt toto som neveril, keď som to otvoril, to je. Áno, ak si dobre spomínate na naše hlášky typu Narval. Marví a... to do neho? Aha, áno, mhm. a hlavne keď ty si bol na dovolenke, Maťo, a mal si tam svojho narvala, tak sme vychádzali, <skrý> vychádzali sme z animovaného rozkošného seriálu pre deti. Mhm. Je to v podstate príbeh o jednorožcovi, ktorý žije s narvalmi vo vode. To, neviem, to, sa nedá ani opísať, toto to, je. <laughs> tak to tak Takto, takto, zastavím vás. A prosím vás, je niekto, kto tento bizar videl? Narvite to, prosím, <laughs> do našich komentárov. No. A <laughs> ak máte niekto deti, napíšte nám, že vlastne, že či sa to dá sledovať spolu s tými deťmi, či je to aj, pre pri tých dospelých. Je to strašne roztomilé, je, je, má to krásnu animáciu, možno to má aj nejaké to poslanie, ale keď som si pozrel tú druhú sériu, netuším, čo nového tá druhá séria vlastne priniesie do No okrem vtipných hlášok, ktoré do teba narveme, no, asi nič. To je, ja som neveril, že slovo narval sa zase vráti, ale je to tu. Ano, a, slovo roka 2023 <sínenie> narval je späť. Ano. Ale tak môžeme potešiť všetkých tých, ktorí už majú deti a vlastne hľadajú aj to, Niečo, čo, by... čo by do nich telka narvala. <sínenie> Vidíš, už sa to spúšťa. Ok, okay došejný, Dobre, Narvi, do nás ďalší. No, dostaneme životopisné dráma Christobal Balenciaga. Ja a... som si o ňom zistil, pretože som nepochopil trailer. Iba to, že je modný návrhár a očividne budeme sledovať nejaký, nie že životopisný príbeh, ale nejakú časť zo života tohto úspešného modného návrhára. Na no. Disney+, Plus, ako no. pozerám. Disney akože ide, akože Disney si dáva rôzne veci, tak to pozeráme. No, dáva to, si všetko, všetko je... okrem Marvelu, Star Wars a všetko, čo máme radi. Áno, áno. Tam už není nič. <laughs> takže hej, máme tu jenom módnu ikonu, takže koho baví tak, také, takéto prostredie, tak môže byť. Tak to do seba nádvite. Mm. Ideme ďalej, lebo to špinavé zedla, Nemáme neviem. k tomu asi čo viac povedať. O, neviem. Pozrite sa na nás, my a moda. <laughs> Proste. Pokiaľ tam není Batman a Witcher alebo niečo filmové, tak to pre nás nemá tak. hodnotu. Next. Ale čo ma teraz veľmi potešilo je nemecký film. Uh, 60 minút, ak to niečo preloží. Chcem to po nemecky povedať, že som vieš, študoval Nemčinu. Počkaj, teraz som sa bol, ak sa povie 6 po nemecky. Zex. No je reportáž z a dostaneme tu veľmi zaujímavý uh, film o chlapíkovi, na ktorého si vsadili gangstri, že musí sa zúčastniť jedného zápasu. Avšak zavolá mu do toho jeho asi bývala, že pokiaľ nepríde na sinovú narodeninu, ja, no že... má ceru. No dobre, ja som to zle som to do seba narval. Uh, tak okamžite musí za ňou, lebo ju už nikdy neuvidí. A v podstate hmm. mu hrozí, že ak nepríde, tak mu dceru vlastne vezme sociálka. A on sa snaží ako, vyžiť, ako myslím, že ako MMA zápasník alebo ano, čo. Ano. A teraz utečie z vlastného zápasu. Samozrejme, že sú tam veľké stávky a teraz ho všetci chcú zastaviť, aby sa zúčastnil toho zápasu. A tam je toľko akcie, toľko... Hmm. Dobre natočeného mlátenia, že ja sa normálne teším, keď si toto bude môcť pozrieť. A ako ja sa na to teším, lebo vyzerá to na to, že to je nemecké, to vyzerá úplne brutálne dobre. Uh -huh. Veľmi brutálne. A herec vyzerá sympaticky. Áno, áno. A taktiež aj tie ostatné postavy a hlavne to prevedenie. Že človek veril proste, ja neviem, asi v skutočnosti bude nejaký MMA zápasník, pretože to nevyzeralo ako niečo hrané, čo predvádzal. No, ako vyzeral veľmi dobré človeče a bude tam fakt mladí to hlava, nehlava, takže máme tu, máme to film, čo sa volá 60 minút, ktorý trvá 88 minút. Tak <rý> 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 sú tam spomalené zábery. No, ja, to áno, áno, A očividne, ak niekedy rozšírime naše kategórie, tak toto by mohol vyhrať v kategórii Otec roka. Mm -hmm, ktorá, ja nechcem predbiehať, to. neviem ako to skončí okay. ale tak hádam, čakám nejaký happy end na konci tak dúfajme, tam to smeruje dobre, takže poďme ďalej a toto kde net to vlastne bude? na Netflixe, yes. takže na toto, mm -hmm. toto, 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 toto môže potešiť veľa fanúšikov mm -hmm. akcie takže, dobre, poďme ďalej uh, dostaneme zaujímavý korejský uh, seriál áno, seriál, mm -hmm. ktorý sa volá Pozústala uh, absolútne nemám šajnu bude na Netflixe a je to o babe, ktorá zdedí Cintorín? áno, áno, áno. A veľmi creepy na tom je, že zrazu na tom pohrebe zistí, že má niečo ako nevlastného brata, ktorý chce tiež ten cintorín. A ja som mal z toho taký pocit, že či ten chlapík nie je nejaký seriový vrah. A nad... Okamžite, som ja A, a mm -hmm. nepochováva mm -hmm. tam proste nejaký, nejakých ľudí, alebo neobchoduje s tými miestami, že sa tam môžu upratať veľmi nepríjemní ľudia, po ktorých nikto nebude pátrať. Jednoducho vyzerá to na veľmi temný, dramatický bizár. Áno, takže... áno, určite. V popisku je, je, je napísané, myslím, že uh, ako náhle na to pôdu z dedí, tak sa tam začnú objavovať, začne sa tam objavovať nejaký vrah alebo nejaké vraždy tam začnú byť. Takže áno, je možné, že ten je stratený vrah nejaký taký beťa a neviem ako vy, ale už hneď ako sa objavil na scéne, tak vyzeral strašne, creepy. úplne hej, presne ako, <laughs> dobrý herec, veľmi dobre to zahral. No Urobil tak typologicky sme ho buď odhadli, uh -huh. alebo nás skore prekvapí a bude uh -huh. nás miast Vidíš Jozef, ceniteľom. ty už máš taký skvelý prehľad um, ten herec ti nepripadá známy, že nehral aj v niečom inom? No hral, ale... No vlastne, hej, z toho ich písma asi nezistíme, ako sa volá. <laughs> Ale neviem, ktorý je on, ale povedal no, by som no, ti, ale myslím si, že to ten, hej, no. je to nejaká stálica. Dobre. Dobre, teraz dostaneme niečo, čo sme už videli možno pred dvoma, troma rokmi. Has been Hotel, šialená animovaná vec, vyšla na, ju, na tvojom kanáli. Čiže na YouTube? na, na no. YouTube. A teraz konečne to niekto odkúpil. Odkúpil to uh, Amazon Prime a dostaneme dokonca celú sériu. Ja som ten pilotný diel videl a to bola taká šialenosť. Čiže... Hey. Dobre. Je to... Je Ježišmária. to fantastické. Máte tu animák, ale pre dospelákov. Je to strašne vulgárne, je to strašne vtipné. je zaujímavý, v podstate sa to celé odohráva v pekle, kde máte všetky tie stratené duše. A princezná pekla chce zabrániť tzv. veľkej očiste, aby proste nevyhľadilo všetkých tých nešťastníkov, že určite sa medzi nimi nájdú ľudia, ktorí by sa vedeli nejako polepšiť, tak pre nich vlastne zriadi nejaký hotel, kde sa pokúša vytiahnuť z tých, tých duší alebo tých ľudí to, to najlepšie. Ja, A som, no, ja, ti, ja ti musím povedať, že ja som toto objavil pred 4 rokmi. Za 4 roky pilotný, pilotná časť má 93 miliónov zliadnutí. Ja, wow. Čakal som, že kedy sa to konečne objaví aj niekde inde, myslel som, že budú pokračovať na YouTube, ale mali takú fantastickú fanúšikovskú základňu a vyzerá to, že ja neviem, majú asi niekoho dobrého v týme, keď im to dokázal predať až na Amazon Prime. Čo, čo, keď som si čítal ten popisok na IMDB, tak tam bolo, to, ešte tam bolo pridaný taký popis, že vlastne Peklo je plné, je tam proste ponka. Áno. Ona toto musí robiť preto, aby, Atra, ako je to celá Lucifera, a ona proste založí tento hotel, aby proste niektoré tie duše dostala do neba. Takže aby uvoľnila miesto pre ďalšie, to je, to je koncept, toto chápe, že peklo ja je plné. Som, ja som pilotný diel videl už asi 10 krát. Zaujímavé na tom je, že neviem, že či teraz v tomto seriáli alebo aj predtým, že ľudia, ktorí dabujú, majú fantastické hlasy a perfektne spievajú. Myslím, že sú to niektorí dokonca herci z Broadwaya. A tým pádom aj tie pesničky vedia chytiť za srdce. Uvidíme, či to bude dobré na ten seriál. A ja môžem ešte poukázať, že títo istí tvorcovia urobili aj iné animáky, ktoré sú z toho istého prostredia. Nájdete ich na YouTube a sú tiež fantasticky vtipné. Skvelé. tak nárvite to do seba a ideme ďalej. S. A dostaneme iný bizar. <laughs> Bollywood si <Bolivuči> nakrútil 7 <laughs> seriál, ktorý sa volá Indian Police Force. A z dvojminútového traileru som videl iba výbuch sem, výbuch tam, výbuch pod, strelba, kick ass, motherfucker. Chamo, tam akože nikto nechodí normálne. Všetci chodia spomalene iba. To bolo a, všetko spomalené závery. Videl som tam jeden. Nezapni, že pilotky. Všetci musia mať na očiach pilotky. Mhm. A dobre, vyzerá to, že tu máme... Toto je Kobra 900, ty Ale úplne. Máme tu policajnú jednotku, ktorá má zabrániť nebezpečného teroristu, ktorý odpaluje bomby na nejakých preľudnených miestach, ako sú hlavne trhy. Zrazuje z toho medzinárodný škandál, pretože je to aj plné turistov. A teraz, ja neviem, že či je tu nejaká elitná jednotka policajtov, ho majú proste chytiť, ale podľa toho, ako tam všetko letí do vzduchu, sú nejakí neúspešní. No, nejakým to nejde. <laughs> ale je to natoľko zaujímavé, že to musím vidieť. Aspoň ten prvý diel, že mm -hmm. čo to dostaneme, lebo mám teraz také seriálové sucho, takže uvidíme. Ideme teraz, aj... okay. Dobrá otázka, či to pozerať v angličtine alebo radšej v... Zbláznil v origináli <laughs> pre mm, Určite. To musíš, keď oni z ničoho nič hatla, tatla, hatlata. Atla English. Atla, <laughs> tatla. Hej, to je Police Force. Atla, tatla. Narvi to do Miloša. OK, OK. Dobre, podriekale. poď, narvi ďalší seriál. A, tak, ja, máme tu strašne zaujímavé. Nič... Nešiel som na, nazval na... Sorry. Vôbec som nešiel na IMDB. Iba som si prečítal, o čom je film, uh, seriál Kubra. Hmm? Obyčajný muž dostáva správy, ktoré predpovedajú budúcnosť. Stačilo mi toto, aby som... Máte ty si videl trailer? Videl som trailer, no. Tam je to také trošku zamiešané, že majú ho ako keby za nejakého proroka, nie? Tohto človeka, že proste strane. áno. Ale mm -hmm. na druhej strane proste áno. Bude tam aj nejaké niečo, teda proti nemu pôjde. Neviem, ten trailer neukázal zase toľko veľa, ale koncept je zaujímavý. Čo ty miloš? A na jednej strane sa mi, sa mi páčilo, že tu máme vlastne že niekoho, kto vidí do budúcnosti, v trále dokonca zaznie, že s ním komunikuje Boh. A tým pádom to rozdelí spoločnosť na dve strany. Jedný ho vidí ako mesiáša, tí druhý ho zase vidia ako nebezpečného provokatéra alebo teroristu, pretože sa okolo neho začína formovať normálne celé náboženstvo mm -hmm. a on začína byť ako keby nejakým, ja neviem, ako keby Ježiš prišiel. Mesi mesiáš. Áno, mesiáš. Jediný problém, ktorý s tým mám, je, že ten box s tým komunikuje prostredníctvom SMS práv, ktoré mu posiela na mobil moderný boch čo. A a čo, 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 čo používa, aký messenger, alebo používa ja iMessage alebo WhatsApp alebo čo? WhatsApp gad. To, toto <gül> <gül> ako, ako, Toto mi toto mi trošku prekáža. <laughs> trošku mi to Porti to, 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 nadšenie, že by som si pozrel a vychutnal takto seriál musíš či si film. Zobrať, že boh je strašne starý, pomaly ako Matuzalem, akým sa naučil písať, vieš, do sms short message. Bože, vieš, ako dlho trvalo v Vatikánu, len kým sa zaregistroval na Twitteri. No povedz, viem. My... <laughs> Nárvi do nás tieto informácie. A, Ty naša presne rok no, si nepamätám, ale bol som ešte na vysokej. Každopádne, mi povedz, bude toto seriál či film? A, seriál. A kde? Som to vypol, sorry. Na Netflixe asi. Oni robia turecké. <laughs> Dobre, a poslednú vec, čo chceme do vás narvať je dokumentálna reality še ševe, TV, ktorá bude na uh, Maxe, tam, kde si môžete pozrieť všetko na BO. A dostaneme 8-dielný seriál, kde som vôbec nevedel, že Jason Momoa bol pre mňa taký hollywoodský Také hollywoodské trdlo, čo si len robilo prdel a jedno mm. s druhým a zistil som, že on je strašne umelecký zameraný, strašne rád fotografuje a hlavne uh, on the room je, uh, nechcem to prekladať, ale proste chodí po tej Amerike a hľada ľudí, ktorí sú takí voľno žijú mm. sami mm. pre seba a vytvárajú popri tom niečo umelecké. A toto ma veľmi zaujalo a preto som vám to chcel aj odporúčať, lebo on je veľmi charizmatický nielen herec, ale aj osoba, človek a ten trailer ma, že naozaj, naozaj dostal, že toto by som asi chcel vidieť. Vypadá to veľmi príjemne, človeče, on bude navštevovať týchto ľudí, takých obyčajných ľudí, ako keby, hmm. ale niektorí sú ako keby až takí remeselní, proste, že stávajú motorku spolu a rôzne takéto veci tam sa budú dejať, takže áno, vypadá to veľmi príjemne, tento chlap ako hora, ale s veľkým citom natočené. Očividne so srdcom na prvom mieste, ale mám taký pocit, nezdá sa vám, že, vám, že nám niektorí veľkí herci prechádzajú do dokumentov. Prednedávno sme tu mali Downlee Ja si myslím, že toto... Roberta Downleeho juniora, hej, ktorý autami, áno, prerábal klasické aj himself, autá. Na, ano. A, no, je to na, zober si, že dokument sa dá ľahšie nakrútiť. Hm. A vieš si ho vymyslieť aj sám, takže no, povie, že... neviem, vidíte, kamo, je... videl som trailer na tento dokument, vyzerá ako blockbuster, je nádherne natočený. No to, to je, nie sú, je to umelecký. To, to sú filmové tak, kamery, že... to nie sú klasického nejakého štábu z lokálnej televízie, alebo... Moho... Televízie turistná, no, tá by to nepožičala. <laughs> Nevadí. Dobre, poďme ďalej, teším sa na to, dajte nám aj vyvedieť, ako vždy narvíte to do nás do komentárov. A poďme do kín, čo nás čaká v kine. Čaká nás veľká pecka, ktorú som ja už videl. Uh. Volá sa to Chlapec a volávka. Je to najnovší film Hayao Miyazakiho. Len bude to trošku temnejšie, ako sme zvyknutí z cesty do fantázie, Holes, Moving Castle a tak ďalej a tak ďalej. Lebo tu nás sa budeme... Ja sa s váhou zmierujem a on sa zmieruje so smrťou niekoho, čiže aj preto možno trvalo 10 rokov, kým sme sa tam dostali. U nás kine Moskva to bude aj v dubbingu, aj s titulkami. Odporúčam titulkovú verziu, ak máte menšie deti. Ale nezláknite sa, lebo tam bude naozaj veľa smrti. A... No a ja, to sa a... som spýta, to chceš odporučiť divákom, akej najnižšej vekovej kategórie aby Asi neodišli? 12. Aby ich to nepoznačilo. Ne... Asi 12, nepoznačil. ale ak idú s rodičmi, tak môžu priznať čo, Ale je to veľmi zaujímavé. A čo je najzaujímavejšie, ešte som to celé nepochopil. a Veľa sme aj diskutovali a s našimi kolegami z Martinského otaku a ešte som nedostal úplne dokonalé vysvetlenie. Takže o toto je úžasnejšie, že okay. film vo mne zostal. Hlavne ten úvod, bol masaker aj na animovaný. Hmm. A teším sa, tak vás pozývam do všetkých dobrých kín, kde nájdete toto nové anime. Výborne, no treba, treba určite čeknúť, lebo niekde sa aj poveráva, že vraj to je jeho finálny film, že to je rozlúčkový film Haya Miyazakiho, takže... Ale dosť zaexperimentovali, napríklad tento hm. film, keď prišiel do japonských kín, tak nebol ani plagát, ani trailer. OK. Chceli ukázať, aj... že sila toho studia Ghibli a jeho meno mm -hmm. je zárukou toho, až pre náš trh americký ano. Ano. a európsky boli vytvorené prvé trailery a plagaty, takže mm. zaujímavý experiment. Mm. Tak, Čo dokon... ty... Dokonca vyhral o, o, o VKV cenu, takže čakáme, kedy si oh, Miyazaki ja oh! príde po ňu, stále nechodí. Ajajaj, aj, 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 ono, no nevadí. Miloš ako, ideš na to? Áno, tak ja by som si to pozrel, tak áno. Viete, aký je môj vzťah k drámam? Ale tak, keď je to animované a... Ale je to šialená fantázia. No. Niekedy som sa zasmial, aj som krútil hlavou, no teším sa. Dobre, čo bude iba v jednom kine na Slovensku, uh, v kine Moskva, uh, lebo január je tzv. záchodový mesiac pre kinárov, dávajú sa tam filmy bez reklamy, ktorým neveríte, a niektoré vystrelia, a niektoré nie. No a keďže som bol zúfalý, že som nevedel, čo mám dať do kina, tak som našiel bláznivú ukrajinskú komédiu, ktorá sa volá k tomu ešte aj bláznivý piknik a keďže u nás je veľmi silná komunita ukrajinských Uh, ukrie, ukrajinského obyvateľstva, tak som povedal, že toto pre nich zoberiem a možno to zaujme aj Slovakov, lebo je to o dvoch rodinách, jednej také intelektuálnej, druhej takej party a oni sa ocitnú na jednej lúke a chcú si spraviť piknik, ale jedni chcú proste relaxovať a druhí si chcú spraviť party a malo by to byť veľmi, veľmi šialené, takže som zvedavý, čo to vlastne spravia, či si teda aj Slováci to prídu pozrieť. Maďo. Miloš. No, ja, som trailer, pozri, ja som videl trailer. ja som videl a pre mňa je to asi taký typ komédie, ktorý mňa nejako osobne nepriláka, ale tak, taká príjemná oddychovka pre iných určite? Áno, celoku si to nájde, áno. My zase až tak nie, ale áno. No. Odporúčame. Dobre, no a teraz dostaneme logickú hadanku. Dostaneme dokument, ktorý sa volá Tretí koniec palice. Ja som ten tretí koniec nenašiel. Ale je to veľmi zaujímavý dokument zo slovenských rómskych osád. Ale nie sú to obyčajní protagonisti, lebo títo nezapadajú ani do majoritnej spoločnosti, ani do vlastnej komunity. A dôvodom je buď sexuálna orientácia, náboženská viera, alebo telesné postihnutie. Trailer bol nádherne, nádherne nakrútený. A rozhodol som sa, že to určite dám aj do našeho kina, nech teda ľudia si môžu pozrieť a nahliadnúť do úplne niečoho iného. Vyzerá to na veľmi zaujímavý dokument. I keď som mal problém v tom traileri, niektoré scény, krí mali zachytiť nejaké vyeskalované scény, mi pripadali hrané. A nebolo to také... Hm. Ako veľmi zaujímavý nápad. Však máš štáb, ktorý sleduje osudy týchto ľudí, ktorí nezapadajú ani na jednu stranu, ani na druhú stranu, preto tretí koniec palice, zrejme. Ale neviem, musel by som si to pozrieť, aby som mal nejaký, nejaký ten konečný názor. Ten trailer ma trošku nepresvedčil. Akože skvelý dokument, ale... Zaujímavá tematika, áno, akože to je, to je proste o takých ľuďoch, ktorí sa nie sú proste akceptovaní tou spoločnosťou, tak si myslím, že budú mať možnosť proste povedať si to svoje. A tento týždeň, lebo bude to v našom vlastne kino klube, kina Moskva, chcem sa opýtať, bol si na tom Club Zero? Bol. Mami nami vravila, že všetci ostali takí zamyslení, čo si o tom myslíš? Veľmi zamyslení sme ostali, no veľmi, veľmi odvážne otázky sa pýtal ten film. Okay. No, Odvážame. No. Uh, ale je to taký, je to pred trpezlivého diváka, pretože nedeje sa tam až toho toľko, ale tá téma, ktorá sa preberá, je, je to o uvedomelom jedení. Proste, že uh -huh. to, čo si dáš na tanier, dáme tomu, dáš si iba takýto malý zemiak a nastavíš svoj mysl tak, že ti to stačí. Bež, ale, ale tí ľudia to proste tlačia až do veľkého extrému potom. Takže to je už potom také alarmujúce. Nevadí, dobre. Dôležitá uh -huh. otázka, bola to pani učiteľka alebo pani profesorka. Tože, iba kvôli tomu dosať to to Pre tých, ktorí teraz nechápu, tak v posledných prepínačoch, keď sme hovorili o tomto filme, mm -hmm. Zero, ktorý ide do kín, tak sme sa tu trošku nepohodli, či je to pani profesorka, pani učiteľka. No nič, takže sme v žiti a narvíte to do nás, ak si niekto spomenú. Bola to stredná škola, takže logicky by to mala byť profesorka. Yes. Dobre, z dnešných prepínačov je to všetko a vidíme sa zase o týždeň a dajte nám vidieť, čo idete pozerať, čo nedete pozerať, čo sa vám páčilo. Ahojte, čau, čau. ahojte. Majte sa.